Viedeň. Mesto postavené na základoch vznešenosti a tradície. A som tu opäť v roku 2026. Chcem preskúmať obdobie, ktoré mnohí cestovatelia podľa môjho názoru zvyknú prehliadať. Pravdou však je, že neoprávnené. Každý pozná toto miesto vďaka jeho ikonickým vianočným trhom, no návšteva v čase, keď sa mesto práve prebúdza zo zimného spánku, má v sebe niečo mimoriadne výnimočné. Dnes vás vezmem na 3 očarujúce miesta. Atmosféra vo Viedni je v tomto čase jednoducho ohromujúca. Svoju cestu začínam tu, v Schönbrunne. Toto miesto vám vyrazí dých za každým, keď sem zavítate. Máte pred sebou majestátnu habsburskú architektúru a priamo pred ňou narazíte na ruské koleso. Celému nádvoriu to dodáva neuveriteľnú tradičnú trhovú atmosféru, ktorú by ste tu za bežných okolností možno ani nečakali. Pozrite sa na toto veľkonočné vajíčko. Nie je na ňom nič umelé. Sú to tisíce čerstvých, žiarivých kvetov usporiadaných do absolútnej, dokonalej symetrie. Áno, je tu rušno. Ale ten moment, keď stojíte uprostred tohto historického nádvoria a do tváre sa vám oprie pravé jarné slnko, to je ten skutočný zážitok, ktorý pre mňa definuje Viedeň. Je to jedno z najkrajších miest na svete. Ak hľadáte niečo komornejšie, musíte zamieriť hlbšie do centra na Freyung. Stačí sa pozrieť na tieto nekonečné rady vajíčok. Každé jedno je ručne zdobený originál. Tunajšia remeselná tvorba vyniká neobyčajnou precíznosťou a skutočným duchom tradície. Majestátna kraslica s výjavom rybára pri rieke. Jemnosť maľby zasadená priamo pred fasádu historickej lekárne prinúti každého na moment sa zastaviť. Freyung pre mňa nie je o veľkoleposti, ale o jeho neopakovateľnom charaktere. Je o tichom obdive k umeleckej tvorbe, ktorá sa tu dedí celé generácie. Je to pokojnejšie, autentickejšie a úprimne povedané, tá atmosféra vás úplne pohltí. Len kúsok odtiaľ na námestí Amhof sa predo mnou otvoril úplne iný svet. Zatiaľ čo Freyung patrí remeslu, Amhof je o radosti zo života. Návštevníci sem neprichádzajú len kvôli maľovaným vajíčkam, ale najmä kvôli tejto neopakovateľnej energii. Pri stoloch si vychutnávajú lokálne delikatesy a nasávajú ducha tohto viedenského wunderlandu. Amhof je bijúcim srdcom týchto sviatkov. Aká je teda realita? Stoja viedenské veľkonočné trhy za návštevu? Moja odpoveď je jednoznačné áno. Nerobte z nich však hlavný cieľ svojej cesty. Vnímajte ich skôr ako luxusné spestrenie vášho dňa. Nemusíte tu tráviť celé hodiny. Stačí sa na chvíľu zastaviť, vychutnať si pohár vína Gruner Veltliner a sledovať, ako sa mesto mení priamo pred vašimi očami. Ďakujem, že ste so mnou dnes strávili čas. Ak vás tento jarný pohľad na Viedeň inšpiroval, budem vďačný za váš like a odber. Vidíme sa pri ďalšom dobrodružstve. Dovidenia.